Tak, ahojte, ja som Kolory a teraz vám ukážem návod na takéhoto hadíka, ale tentokrát ho spravím s dlhším chvostikom. Tento návod som našla, ale už video odstránili a teraz ho neviem nikde nájsť, tak vám ho dávam, aby ste vedeli niečo takéto spraviť. Tak, môžeme začať. Potrebujeme na to teda stav, háčik, S-klip a samozrejme gumičky, ktorých mám teraz moc málo, ale tu mám ešte nejaké. A ešte aj v ďalšom kufríku. Tak hádam stačí. Už som tohto hadíka robila pred chvíľou, tak dúfam, že sa mi to vydarí. Tak začneme tým, že si zoberieme háčik a gumičku, 3-krát obmotáme okolo 2 prstov. Máme 3-krát omotanú okolo 2 prstov, zoberieme háčik a medzi ne upcháme háčik, pustíme a máme teda na háčiku 3-krát omotanú gumičku, zoberieme ďalšiu gumičku, ktorú omotáme 2 razy okolo 2 prstov, natiahneme na háčik úplne takto a túto jednu gumičku, ktorá bola 3-krát omotaná, dáme cez háčik. Tak. No, môžeme potiahnuť trošku, aby sa nám to nezdeformovalo. Zoberieme ďalšiu gumičku, zase ju dáme 2-krát na prsty a natiahneme. Zase prevlečieme a máme to takto a dáme aj tú druhú časť na háčik. Takto pokračujeme s ďalšími gumičkami, teda zoberieme gumičku, 2-krát obmotáme okolo týchto 2 prstov, máme tu 2-krát obmotanú gumičku, tak už iba takto natiahneme. Máme to natiahnuté na prste a na háčiku, ten háčik trošku stočíme a prevlečieme. Dáme späť na háčik. Tak a takto pokračujeme. Tak už som si nadrobila trošku takýto kúsok, lebo keď to bude nejak takto, tak to bude dosť dlhý chvostík, tak to stačí. Zatiaľ si háčik odložíme a začneme háčkovať. Otočíme si stav, aby sme túto mali plnú plochu a začneme najskôr telom. Takže telo začneme tak, že jednu jedinú gumičku takúto dáme sem. Dáme sem, takto obyčajne len nahodíme. A takto. Tak. Toto spravíme aj na druhej strane. Tak, už to máme aj na druhej strane. Vznikol nám takýto útvar. Zoberieme ďalšiu bielu gumičku a ideme stred. Takto. Takto. To dávam priesvitné, lebo tam sa mi to viac tak páči. Tak. Teraz spravím trojuholničky, takže mám priesvitné gumičky, tie sa mi tam viac hodia, lebo není ich vidieť medzi tým. Tak jednoducho si ju 2-krát omotám okolo prstov 2, zoberiem si ich takto a dám takto na tieto dve cuplíky, vidíte, medzi tieto dve, túto. No a túto jednu stranu dám takto, aby z neho vznikol takýto trojuholník, vidíte. Toto spravím aj tu. Tak zoberiem si to, 2-krát omotám. Juj, pukla. Prepáčte, pukla mi gumička. Tak zoberieme si ďalšiu. Tak zoberieme si teda ďalšiu, lebo mi pukla, tak zase 2-krát omotáme okolo 2 prstov. Dáme na tieto dve. Tuto medzi tieto dve. A zase spravíme z toho trojuholníček a ešte aj tretiu gumičku. 2-krát omotáme, dáme takto. A dobre, teraz spravíme ten zvyšok chvostika. Zoberiem si gumičku, 2-krát omotáme okolo prstov a dáme sem. Ďalšiu gumičku 2-krát omotáme okolo prstov a dáme takto ďalej. A pokračujeme. Zoberieme ďalšiu gumičku a dáme 2-krát okolo prstov a dáme na tieto dve. Pokračujeme až do konca stavu. Keď už sme sa dostali na koniec, tento chvostik, ktorý sme si nadrobili, iba takto natiahneme a dáme na posledný cuplík. Tak, keď už to máme, otočíme stav a začneme háčkovať. Zoberieme háčik a ideme zo spodu tohto chvostika, vyberieme žlté, vidíte, takto, vyhákneme a zahákneme, spravíme slzičku a zase vojdeme háčikom do slzičky, vyberieme a zahákneme.
Takto to spravíme na celom chvoste, vyberieme, zahákneme. Musím tak vyberať, lebo sa mi to zakliesilo, dobre. Zahákneme. Dobre, zahákneme. Tak, celý. Už sme na konci chvosta, tak si to môžeme trošku takto uvoľniť, lebo by nám to pukolo. Dobre, až sem. Tak, už sme tu. Už sme spravili aj toto, tak ideme dovnútra slzičky a hneď najvrchnejšiu zoberieme, ale najskôr musíme ísť pod, takže dobre, zoberieme túto priesvitnú. Vyberieme a takto, keď to natiahneme, vidíme, že tuto sa nám spravila slzička, tak tam, kde sa nám spravila slzička, tam to dáme. Zase dáme dnu, hneď prvú zoberieme, vyhákneme, spravila sa nám slzička sem, tak ju dáme sem. A poslednú, spravila slzička sem, tak sem. Zase teraz ideme do stredu, ideme do slzičky, vyberieme a dáme sem. Takto a dáme hneď sem. Aj túto to takto spravíme, všetky odhrnieme, úplne pod všetky, až tú poslednú. Vidíte? Áno a takto. A zase do spodu a čakajte, toto sa nám dá. Takto. Zase do spodu. A takto. Tak, teraz spravíme aj túto stranu. Zase takto. Dobre. Dáme sem. Zo spodu. Takto. Dáme sem, do spodu, trošku to dám sem, takto, takže do spodu a sem. Tak, keď to už máme všetko tu, obcháme háčik a takto, vidíte, furt všetky. Zoberieme červenú, lebo tou chceme spraviť jazyček, môžeme dať aj ružovú, tak to cez všetko prehákneme. Zahákneme do háčika a túto stranu dáme von, vypustíme, zatiahneme a máme hadíka. Keby sme chceli oči, tak sem do tejto priesvitnej dáme trikrát omotané čierne, ale ja to teraz nechcela, lebo aj takto sa mi zdá, že krajší. Dobre, takto a hadík je na svete. Počkajte. Ponaťahujeme a máme takto. Máme dvoch hadíkov. Tento je trošku iný, lebo som tam dala priesvitná, tá sťahuje. Tak. Zatiahneme, máme. Tak, dúfam, že sa vám moje video páčilo a dajte like.